Príjemný dobrý deň, dámy a páni, dievčatá a chlapci. Vítajte pri ďalšom mimoriadnom podcaste s našimi mimoriadnymi hostiami, ktorí vo svojom fachu v športovom dosahujú mimoriadne výsledky a už sa nebudem opakovať a dovolím si dnes privítať trošku v vynovených priestoroch a v novom formáte, ale veríme, že sa vám bude páčiť. Tu so mnou v našom štúdiu sedia momentálne aktuálni vicemajstri Slovenskej republiky v hokejbale, Adam Greguš a Lukáš Piach. Chlapci, vítajte. Dobrý deň, prajem. Dobrý večer. Aká bola cesta? Tak krátka. Natáčame vo večerných hodinách, ale verím, že to bude v poriadku. No, v podstate v sobotu sa to stalo, v sobotu ste, ono sa nehovorí, že získali, ale obsadili druhé miesto. A ako vás poznám, tak aj z tých rozhovorov to bolo také, že ste zvyknutí možno, že ešte na nejaký iný odlesk tej medaily. Možno začnem Lukášom, ktorý predsa len v Považskej si pamätá v podstate všetky tituly a začínal vlastne tam, keď sa začala formovať a vyformovala sa, neskôr aj chalanom, ako je Adam, k špičke slovenskej a podľa mňa aj československej alebo aj tej svetovej triedy. Ako to hodnotíš ty zo svojho pohľadu? Tak, keď sa na to pozrieme ako celok, na tú celú sezónu, tak vyhrali sme na jeseň super pohár, hej, vyhrala sa základná časť. Vieme, že to play-off nevyšlo úplne podľa našich predstav, ale keď sa na to pozrieme ako celok, tak ja si myslím, že vravím hlavne ten super pohár, hej, vyhral sa, čo sme vlastne ako majstri Československa, čo je za mňa super výsledok. No a to play-off nedopadlo úplne v pohode. Samozrejme chceli sme ten hat-trick, ale jednoducho v tom finále to nevyšlo a treba športovo pogratulovať superovi k prvému miestu, ale neviešame hlavy, aj to druhé miesto je fajn, ale každopádne chceli by sme ten titul, ale vrajím neviešame hlavy a v lete sa potrenuje a ideme ďalej. Adam išiel vlastne na svoju obhajobu. Ty si mal už tú zlatku z minulého roka, tentokrát si určite počúval aj od chalanov, ktorí, mám pocit, že tam máte po 3, nie viacerí. No a ako si to ty vnímal zo svojho pohľadu? Tak vlastne tá sezóna bola náročná, lebo vlastne začalo sa už skoro cez leto príprava na ten super pohár. Následne sme prešli tou základnou časťou viac menej celkom v pohode a potom to play-off, no tam je to buď alebo, no a v tom finále to nevyšlo. Ja som to vnímal tak, že stále som veril v to, že sa to podarí, že vyhráme a obhájí sa ten titul a ako povedal Lukáš, treba pogratulovať superovi, no boli lepší v tomto prípade a asi zaslúžene vyhrali, no a stále to je také, že ešte to bolí asi, ale treba to hodiť za hlavu a ísť ďalej. Spomínate super pohár, víťazstvo základnej časti. V podstate ten super pohár bol taký revanš, hej, z predminulého roka a tam sa možno aj naštartoval táto sezóna. Bolo tam také uspokojenie po tom víťazstve a vlastne ste vyrovnali sériu s Kertom na 1-1 a momentálne, keď sa to takto pozrieme teda z tých viacerých stran alebo zo širšieho pohľadu, jedno víťazstvo, druhé víťazstvo, tretie ako strieborné. Nie je ľahké byť úplne na špici, ale keď to prirovnáme, tak Luky je viac ten super pohár v tomto sezóne alebo to striebro, či tá základná časť. Dá sa to takto vôbec z toho pohľadu hráča ešte hodnotiť? Alebo... Tak jasne, že ten super pohár je to asi ten strop, hej, čo sa týka tých umiestnení. A ako už vlastne bolo predtým spomenuté, my sme to mali tak nejako nastavené, hej, že september, október, potom bol ten super pohár, bol tam nejaký ten systém, hej, išli sme vlastne zápas za zápasom. No a vedeli sme, že tí superi sa nás pripravujú, hej, pretože každý chcel s nami vyhrať, ten čo nebehal, zrazu začal behať, ten čo netrénoval, začal trénovať, ten čo nehral do tela, hral do tela.
každý proste chcel s nami vyhrať, chcel sa nad nami tak nejako navýšiť, hej, ukázať, že proste my sme tí, ktorí ich zdolali. A o toto už bolo vlastne ťažšie, hej, proste my sme potrebovali už riešiť takéto veci, ísť do detailov a jednoducho to nevyšlo, ale tak netreba to brať nejako tragicky, je to šport a aj veľké týmy proste prehrávajú či vo futbale, či v hokeji, takže ja to neberiem nejako tragicky. Vy ste obidvaja, by som to povedal, takí univerzálni hráči, či už obrana, útok, stred, krídlo. Adam, ty si ako zvykal, mám pocit, teraz si tak nabehol aj do tej obrany. Bolo to v pohode pre teba, alebo adaptoval si sa dlhšie? Tak za mňa je viac menej jedno, kde nastúpim, ako pomôžem tomu týmu. Či to je v obrane, v strede alebo na tom krídle. Akože pre mňa by bolo určite komfortnejšie, lebo vyrastal som ako v útoku a aj všetko, takže komfortnejšie by to bolo vpredu pre mňa, ale išiel som s tým, čo odo mňa chcel tréner. Potreboval ma vzadu, snažil som sa, ako som najviac vedel a ťažko to nejak hodnotiť, v tomto prípade to je možno na niekom inom. Sám seba nedokážem nejako možno zhodnotiť, ale ako cítil som sa dobre a myslím si, že tie zápasy neboli zlé. Ak si dobre spomínam, tak pred Pruským si nehrával Extraligu však? Či si až v Pruskom začal keby vnímať ten kolotoč a potom si prestúpil do Považskej? Dobre si spomínam. Začal som v Trinci, pár zápasov bolo v Trinci a následne potom prišla ponuka z Pruského, kde som vlastne začal pravidelne nastupovať a následne potom sa udial ten prestup do Považskej Bystrice. Po tom prestupe a v podstate, mám pocit, že to aj naznačil vo svojom medailoniku, si mal ten cieľ jasný. Dá sa to, viem, že prišli aj chalani, Balgi aj ďalší do Považskej, Balgi si odniesol titul, teraz ste boli druhý. Dá sa povedať, že si v Považskej našiel také domáce podmienky a prijali ťa chalani s pohodou? Alebo... Tak ja sa cítim v kabíne aj v týme veľmi dobre. Myslím si, že teda dúfam, že nemajú so mnou nejaký problém. To je možno otázka na Lukyho, ale ako ja si myslím, že som zapadol dobre v tomto prípade. Takže určite tie domáce podmienky tam boli možno nie hneď, ale po nejakom čase, kedy sme našli nejakú reč spoločnú a tak ďalej, nejakú tú dôveru so spoluhráčmi. Ale tak väčšinu som poznal tých chalanov, čo sme sa stretávali aj čo sa týka v rámci Extraligy alebo iných podujatí, takže poznal som viac menej všetkých, takže tie podmienky tam boli za mňa veľmi dobré. Ty, Lukáš, ako skúsenejší z dvojice, alebo aj hráč, ktorý je v Považskej dlhšie, vieš porovnať možno tie týmy, ktoré boli vo finále, myslím tú Považskú, máte veľmi široký kader, doplňate ho šikovnými hráčmi a tí sa menia postupne aj podľa formy, možno zdravotne. Dá sa to porovnať? Prvý titul a teraz, povedzme, to finále, káder, prípadne nálada v týme. A možno, že by sme sa mohli dostať do také otázky a odpovede, že čomu by sme pripisovali to striebro teraz? Či sa dá sa to definovať? No na tejto úrovni nie je úplne ľahké tie detaily vidieť však, pretože to už je naozaj o detailoch. Máš tu na to nejaký svoj názor, pohľad? No, tak najskôr prvá časť otázky. Tie kádre boli ako... Ten prvý titul bol dosť odlišný, ako v podstate minulý rok a predtým rok. Bolo tam dosť chlapcov z Popradu. Aj viem, že vtedy hral za nás Kubolinet. No a vtedy to bolo akože, boli sme ozaj nabití. Viac menej všetci to od nás očakávali ten titul, hej, bol tam už tak trošku tak nejaký tlak, hej. A nakoniec sa nám to podarilo z LG vo finále, jak si pamätám, či to bolo 3-0, či koľko to bolo, neviem už teraz presne. No a teraz viac menej tie kádre minulý rok a predtým rok boli viac menej rovnaké, až na pár hráčov. Niektorí chlapci, ktorí boli minulý rok, neboli predtým rok a naopak. Takže, ale vravím, no, na pár mien to bolo také skoro rovnaké. No a keď si sa pýtal na nejaké tie rozdiely, tak ono,
celkovo v tom play-off rozhodujú maličkosti, ako napríklad, maličkosti, hej, preslovky, oslabovky, to sú nie až také maličkosti, ale také maličkosti, čo bežný divák nevidí, ako napríklad, ja neviem, vyhodená loptička, hej, alebo tečovaná strela, hej, keď sa hodí chalan do strely, zblokuje tú strelu, po prípade vyhrať nejaký osobný súboj a bežný divák to moc nejako nevníma, ale tí chalani na tej ploche si to uvedomujú a vedia, že keď napríklad prehrám, hej, ten súboj alebo tú strelu nejako nezblokujem, tak je tam to riziko toho gólu. Mm-hmm. No teraz naskočil do hry, myslím, že vy ste mali Skalicu aj pred rokom vo finále, či pred dvoma? Minulý rok sme mali vo finále LG. A 2 roky dozadu bola Skalica. Tam, áno. Lebo veď, či už Kubolín alebo Boris Oravec, pamätáme si aj túto etapu považskej. No a keď to takýmto spôsobom dostaneme do roviny, kde dá sa urobiť viac, naladiť sa tak, aby ste teda naozaj vždy spravili ten titul, dá sa to takto vôbec vnímať? Možno sa pýtam pre ľudí, ktorí teraz sa zasmejú, čo som sa spýtal, ale môžu to pozerať chlapci alebo možno noví manažeri, ktorí majú ambície v rámci najvyššej súťaže a vlastne aj donedávna najkvalitnejšie ligy sveta. Dá sa to takto? Tak naladiť, tak vždy sa dá naladiť, hej. Ako, ja to vravím, že proste tie úspechy sa rodia v hlavách, kto je ako nastavený, tak jednoducho ten titul dá sa vyhrať, ale vravím aj tá skladba mužstva, aj šťastie, ale v prvom rade podľa mňa tá mentalita, ako majú tí hráči, pokiaľ sú nastavení, že idú za tým víťazstvom a jednoducho spravia pre to maximum, tak jasne, že to je možné, hej, pokiaľ budú o sebe nejako pochybovať, alebo nebudú si veriť, alebo budú nejakí ustrachaní, poprípade je to o tej dôvere hráč, tréner, hej, alebo neviem, manažer, hráči, tak hlavne tieto veci sú tam podľa mňa veľmi dôležité a pokiaľ ten manšaft nefunguje ako celok, tak si myslím, že ten úspech sa robí ťažšie, hej, ako keď je tam tá chemia, všetci spolupracujú, vtedy to je viac pravdepodobné, že sa ten úspech nejako dokáže spraviť. Tak ty máš veľmi živé spomienky na niekoľko titulov v repre, niekoľko titulov v považskej a jednoducho patríš k ľuďom v tíme, ktorí majú svoje role, úlohy a tak niekedy z takého človeka vypadne veta, ktorá môže niekoho aj nakopnúť. Čo povieš, Adam? Tak Pius určite hecuje. Ako dodáva týmu veľkú energiu aj na ploche, aj mimo plochy. Je to jeden z lídrov týmu, takže ako v tomto bez debaty, že tá jeho rola v tom klube je veľká. Takže ako si aj povedal, že úspešný reprezentant, to všetko je tam a snaží sa byť príkladom a ideme za ním, ako keď nás motivuje, tak jeho počuť. Čo by si mohol prezradiť na ňo? Alebo nejaká možnosť... To sú také možno interné veci, ale neviem, či by som to chcel nejako rozvíjať, ale také normálne hecovanie, však neviem, kto športuje, vie, ako sa nahodcovať a Luky v tomto pomáha nám. Okrem toho hecovania budú tam určite do toho vstupovať ďalšie faktory, okolie, rodina, priatelia, známi. Určite si na niekoho, alebo ako to máte vy doma nastavené, lebo ako chodiť 2-3 krát do týždňa na tréning, potom ten víkend stráviť na ihrisku. Možno, že sa pýtam moc osobne, ale ako to vnímá vaše okolie? Ja už si musel zvyknúť určite, ale už aj prestali bojovať s tým? Či... No, tak to poviem, že sú ľudia, ktorí si na to zvykli, niektorí sa to nezvyknú vôbec, hej. Ale tak proste to už je také individuálne, ale je to od toho človeka, hej, ako nás proste vníma, ale tak vravím, to okolie si už viac menej tak na to zvyklo, hej, tí blízki ľudia naši, hej, či už rodina, priatelia. Ale ako si spomenul, teda pýtal sa v tej prvej otázke, že či to je náročné, tak
Je to veľmi náročné, hej, pretože chodíme do práce, hej. Chodíme do práce, popri tom my máme v Povazke vlastne 2 tréningy do týždňa, plus my sa snažíme za domom trénovať naviac, hej. Máme nejaké svoje tréningy, individuálne tréningy, či už silové alebo kondičné, hej, keď nie že bola, však energia je stále, ale keď vlastne mimo play-off, tak sme trénovali viac menej tak nejako aj s tými našimi tréningami 3-4 krát do týždňa. No a plus ten zápas sobotu, respektíve nedelu. Do toho vlastne ešte práca, hej, však nie sme profesionálni hokejbalisti. Takže ono je to dosť náročné, hej, čo sa týka nielen tých fyzických síl, ale hlavne by som povedal už potom neskôr aj síl psychických, pretože keď napríklad v nedeľu večer prídeme z Košic z Bratislavy, hej, je po obede 4, 5, 6 hodín a teraz nám v podstate začína víkend, hej, o tej 6. večer a teraz si povie, že aha, však v pondelok, hej, ráno stávam o 5 do roboty, tak to je také trošku, že čo vie toho človeka tak, že znechutiť, znemotivovať. No a potom už záleží na tej mentalite, hej, že či viem sa kusnúť, hej, viem teda spraviť niečo pre ten úspech, pre ten kolektív, alebo teda som trošku slabšia povaha, nezvládam to, chalani, prepáčte, ja toto nezvládam, končím, hej. Takže to už vrajím, že je individuálne od každého. Adam? Tak čo sa týka toho zázemia, každý ho má nejaké, ako čo sa týka aj rodiny, práce. V tomto ja si myslím, že aspoň ja osobne v mojom okolí má veľkú podporu, tak ale je to ťažké, no samozrejme tiež podpora je jedna vec a tiež čo sa týka aj osobných vzťahov a rodiny, tiež nie je úplne ten priestor na to toto zase rozvíjať, keď trávime ten čas vlastne tým športom. Takže je to byť náročné v tomto, no, aj keď sa chce, čas sa vždy nájde, ako sa hovorí, ale v tomto prípade je to o to náročnejšie, že my vlastne aj po tej práci utekáme na ten tréning a podobne, ešte aj navyše nejaké tie veci. Takže myslím si, že obe rodiny, aj rodiny všetkých, čo to robia, majú veľkú obetu a musia mať veľkú trpezlivosť s tými ľuďmi, čo to robia. No. Patríte k tej mladšej generácii hokejbalovej, ale dá sa vnímať z každého tvojho pohľadu alebo tvojho nejaký posun, alebo kde sa vyvinula slovenská hokejbalová extraliga. Ty keď vieš porovnať možno medzinárodné pódium, vlastne to už môžete obidvaja porovnať, aj to v Česku nejako, cez ten kert. Dá sa to pomenovať? Či... Tak je tam nejaký ten posun určite, samozrejme, že je tam ten posun. Akože išlo to trošku dopredu, by som povedal, v tých veciach. Sa to aj zrýchlilo, hej, tá hra jednoducho na tom, keď sa hrávalo na tom betóne, nebolo to také rýchle ako teraz na tom plaste, hej, predsa len je to rýchly povrch, dynamický, tá loptička ide rýchlejšie. Čo sa týka hráčov, tak tam vidím podľa mňa trošku taký problém, pretože tá mladšia generácia, ja to poviem tak na rovinu, že nie je až taký veľký záujem o ten hokejbal. Predsa len pre tých chlapcov jednoduchšie, keď to napríklad porovnám, že s florbalom, hej, kúpia si hokejku, tenisky, dajú si na seba, krátia si tričko, sú v telocvični, hrajú, hej. Kdežto tak je to horšie, pretože sme vonku, hej, prší, ja neviem, sneží, hej, slnko svieti, je teplo. Treba tú výstroj trošku mať už lepšiu určite, teraz tie hokejky sa lámu, hej, takže takto je to určite zložitejšie, ale čo sa týka tej extraligy, tak išla určite dopredu, aj keď skoro akože obavy z toho, že za pár rokov nebude mať to hrať, hej, lebo predsa tá generácia, v ktorej som ja vyrastal, tak už niektorí chlapci pomaly končia, lebo však ten vek nezastavíš. A vravím, akože tí mladí chlapci, ja to vidím proste celkovo na tom Slovensku, že nemajú takú chuť napríklad trénovať naviac, hej, že keď sa aj tak bavíme, že s niektorými
robil si niečo, nerobil si niečo, hej, tak pozerá na mňa, že akože po obede večer, že po súke, že hej, že tak. Hej, a toto už napríklad ten rozdiel medzi napríklad tou generáciou, že mojou alebo Adamov a potom čo je tá generácia tých mladších chlapcov, hej, čo zase majú iný pohľad na tieto veci, hej, že proste otrenú, dajme tomu jeden tréning, 2, možno do týždňa a im to stačí, oni proste viac už nebudú robiť, hej, nepotrebujú, hej, povedia si, že na čo, tak toto obehám a ja to nepotrebujem, hej. Takže skôr tak vidím do budúcna, že či vôbec bude mať to hrať, hej, za možno, neviem, 3, 4, 5, 8 rokov, hej, takže za mňa tak. Pre teba dám možno inú otázku. Tento rok oslavuje Krásnosť Perov 20 rokov, ty si vlastne začínal tam však. Si s chalami v kontakte, lebo ako mám ja možnosť, alebo aj taký zážitok z minulého roka, rozhodne ten hokejbal nezabudli hrať a rozhodne vedia aj oslaviť úspech. Tento rok sa oslavuje 20 ročnica. Máte to nejako? Alebo možno, že ešte iná otázka. Keď si predstavíš svoju cestu, hej, že čo ťa tak hnalo vpred? Lebo ja si ťa pamätám úplne naozaj ešte od mladého hráča. Stále si hladý, ale už dnes s titulom a s druhým finále vlastne Extraligy naozaj si to vyšplhal z tejto klubovej, by som povedal, tej cesty toho lokálneho klubu až na vrchol. Čo ťa ženie vpred a kde berieš tú motiváciu? Ešte možno taká otázka. Plus, či sa chystáš oslavovať 20 ročnicov? Áno, začínal som krásne. Tak si kto vie, tak vie. Tento rok oslavujeme 20 ročnicu, bude to, myslím, 7.6. na ihrisku v Krásne, bude tam pán primátor Grapa, hodí sa tam slavnostné buly. Ja v tom čase máme povinnosti, ideme na turnaj do Banskej Bystrice, takže asi mi to nevidie tento rok. Aj keď s chalami som v kontakte stále, hej, či už je to Dušan Jarabica, ktorý aj podporuje nás, bol na nejakých zápasoch v Považskej Bystrici, alebo aj iní, píšeme si, dáme si vedieť, takže na tú otázku takto. A čo sa týka tej cesty a tej motivácie, myslím si, že každý, kto začína možno aj na tej regionálnej úrovni, alebo ako ja som začínal na Kisuciach, tak aspoň ja som to tak mal, že som sa raz videl, ako napríklad možno Luky alebo iní, že raz budem hrať tú extraligu a že vyhrám nejaký ten titul alebo nejaký ten úspech zažijem, hej, a to je tá motivácia, hej, aj pre ostatných možno. Hlavne pre mňa to bolo takto, že som nechcel ostať niekde možno na tej regionálnej úrovni, ale chcel som to posunúť ďalej. To bola moja motivácia a každú tú príležitosť, ktorú som dostal, myslím si, že naplno využil. Či už to bolo v Pruskom alebo následne po Považskej Bystrici, takže je to o tých príležitostiach, ako sa kto toho chopí a ako je kto silná povaha, že či s tým bude niečo robiť a bude bojovať, alebo zoberie ten prúd, hej, keď to tak môžem povedať. Takže na margo toho netreba sa zdávať. Tak v tvojom prípade určite platí pracovitosť, príležitosť, respektíve prístup, hej, ten máš perfektný. Luky, ty si ako spomínaš na svoje hokejbalové začiatky, povedzme? No tak akože úplne také tie, úplne na začiatku my sme začínali s chalami v Kisuci medzi panelákmi, hej. Vtedy to bolo viac menej, že my sa stretávali s chlapcami z Vadičova, hej, alebo sme hrávali na Klementiskej, hej, s opačným koncom mesta. Takže takto nejako som ja začínal, no a vlastne ja som sa ešte venoval v tom čase hokeju. No a potom, keď som skončil s hokejom, tak mňa vtedy oslovil Mišo Dubovec, Dubačík, že vtedy viem, že Považská mala na jar nejaké problémy, potrebovala nejaké body, tak ma oslovil, že či by bol záujem ísť a vravím, že proste ja som na to, nebol som akože nejako nastavený, že idem do toho, išiel som iba, že skúsiť, že čo to vlastne spraví. No a vtedy sme sa zachránili, udržali sme tú extraligu, no a potom vlastne hneď ďalšia sezóna, čo bola 16-17,
To bola vlastne moja prvá sezóna v Povazkej, akože oficiálna. No a prvá sezóna vlastne sa mi potom hneď aj podarilo dostať na majstrovstvá do Pardubic. No a potom, že jeden športovec roku, druhý, jeden titul, druhý a všetko išlo, jedno za druhým. No ale ja si ešte spomínam, respektíve ty si predsedoval z toho hokeja a nám môžeme povedať, dúfam, že sa hokejisti neurazia, ale hokejistom moc hokejbal nevonia. No tak niektorým to nevonia vôbec, no akože však je tam rozdiel, hej, že proste na tom ľade odveziem sa, hej, napríklad na striačku, odveziem sa, odrazím sa. Tam stále proste na tom betóne, na tom plaste musím, hej, kráčať, behať, furt dookola, že jednoducho ten pohyb tam musí byť stále, hej, keď chcem spraviť nejaký šprint, musím proste ísť, hej, tam na tých korčuliach je to trošku také iné, hej, by som povedal. Nie až také náročné, ako na tom hokejbale a z toho dôvodu to niektorým hokejistom tak až nevonia. Ale ja si myslím, že tí chalani, keď majú po sezóne, tak si veľmi radi nejako spestria buď tú prípravu, hej, buď tú letnú prípravu, alebo to tak viac menej aj udržujú v tej kondícii, alebo tak proste idú do tej partie, hej, alebo však majú radi, hej, si myslím, že po väčšine tieto partie, tam tie srandičky, hej, nejaké to pivečko po zápase, po tréningu, takže no, treba aj takéto veci. Keby sme sa možno presunuli, čo plánujete v blízkom čase, alebo aj tie, ktoré ty si naznačil, bude turnaj, predpokladám, tá Bystrica, to je asi Orsak, áno. A prípadne, aké leto vás čaká, budete aj súčasťou nejakého tímu v rámci Kysuckého hokejbalového leta, prípadne na iných frontoch a kedy začína sezóna a s akými cieľmi do nej budete vstupovať? No, tak ako Adam spomenul, ideme na ten Orsaka budúci týždeň, toho 7. alebo 8. tak to nejako? 7-8. No a potom uvidíme, akože ten jún, ja si myslím, že bude viac menej taký individuálny, lebo treba aj ten oddych posledne, bolo toho dosť. Hlavne po tej psychickej stránke si potrebujeme nejako oddychnúť, zregenerovať. Čiže ja si myslím, že tam bude viacej času na tú regeneráciu, hej, na takú tú psychohygienu, hej, neviem, turistika, možno nejaký výbeh do prírody, hej, tak nejaký ľahký výbeh. No a my sme sa tak viac menej za domom bavili, že od toho júla by sme ako minulý rok chceli začať prípravu, hej, našu prípravu, čo si riešime si individuálne, hej, začať tak viac menej tú silu, hej, lebo však počas toho play-off nebolo tam nejako priestor na tieto silové veci a nemalo by to ani nejako význam pre nás. Potom neskôr tam dáme nejaké kondičné výbušné tréningy. No a v Povazkej neviem, ako zatiaľ sme to nejako neriešili, ale tak my v podstate začíname tie tréningy plus minus polovica august, hej. No a myslím si, že tento rok tá liga začína asi skôr kvôli tým majstrovstvám. Takže možno, že aj tie tréningy začnú skôr, neviem, uvidíme. Ale ako vravím, tú našu prípravu, hej, tú individuálnu, si myslím, že budeme tak riešiť od toho júla. Tak nejak. Ak by som mohol nadviazať, tak určite aj na nejaký ten kysucký turnaj sa pozrieme, hej, cez to leto to je neodmysliteľná súčasť tej prípravy alebo toho leta. Či už to je na Svrčinovci s Kalitom. Bavili sme sa ešte možno o Ošťadnici. Tam padli nejaké sľuby k Sperosu, tým 20 ročníci, že by sme išli pomôcť. Takže čo sa týka toho hokejbalového leta na Kysuciach, určite na nejaký turnaj zavítame. Ale ten jún si dáme taký oddychový určite a začneme zase od toho júla tú našu prípravu a potom nadviažeme vlastne pred začiatkom ligy. Pálo Slovák by sa asi nahneval, keby sme nespomenuli Kocka Cup 15. ročník tento rok. Asi no, tiež tam zlatám pilky a modré blesky si nemôžu chýbať úplne. Je to taká klasika, samozrejme. Uvidíme, ako to bude tento rok, pretože spoluhráč Aďo Straka má v piatok predtým svadbu.
Tak ako určite prídeme, ale veríme, že dopadne to všetko v poriadku, aby sme jej hrali. Takže, ale však jasne, kocka to je akože každý rok klasika, je, že s chalami, s ktorými sa nevidíme cez ten rok, tak hej, podebatujeme, zahráme si. Tá hra už podľa mňa nie je až taká dôležitá, ten výsledok už viac menej ide bokom, hej, už nemáme 15 rokov, aby sme už riešili prvé, druhé miesto, hej, už to riešime tak, že proste stretnúť sa. Už to každý vyhral, aspoň raz. Hej, stretnúť sa, zabaviť sa, pokecať, tak odreagovať sa. Chlapi, ďakujem krásne za príjemný rozhovor. Verím, že sme každú myšlienku aj správne nejak povedali a že sme vlastne vyjadrili všetko, čo bolo možné a treba. Veľmi vám držíme palce. Nech sa vám darí, pretože naozaj hrať vrchol a nejakým spôsobom stále odrážať tie útoky ostatných konkurentov nie je úplne ľahké, ale myslím si, že v Považske máte pohodu a je dobre za zeme kolo, robí všetko preto, aby sa vyhrávalo a vy 100% tiež. Takže držíme palce, z Kysuckého športu rozhodne áno a verím, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšej príležitosti, pretože hokejbalisti zvyknú nosiť naozaj zaujímavé výsledky alebo robiť pre ten kysucký šport a že o nich porozprávate znova. Luky, Adam, ďakujem pekne. Ďakujem aj my. Ďakujem pekne.